Ahoj, volám sa Tomáš, vítam vás na kanáli T-Rex Guns a taktiež vás vítam v mojej trucovni alias dielni. Je to Velociraptor Free Area, žiaden incident sa nám tu už nestal skoro 26 miliónov rokov s Velociraptormi, takže v rámci tohto sme celkom spokojní. A teraz od vtipu, v tejto epizóde si vyskúšame vyrobiť kompenzátor na pušku AR-15. Budeme si vyrábať niekoľko kompenzátorov a následne ich budeme testovať na strelnici. A ide o to, že vlastne každý kompenzátor sa trošku inakšie správa, respektíve tie, čo si kúpite v obchode, tak keď ich výrobca testoval, tak ich väčšinou testoval ku jednej dĺžke hlavne. Takže to, čo bude vynikajúco fungovať na 18-palcovej hlavni, vám bude prekompenzovávať na 11-palcovej a opačne. Budeme si tieto kompenzátory doladzovať pre 11-palcovú hlaveň, 14,5-palcovú hlaveň a 18-palcovú hlaveň. No a čo je vlastne za tým celým? Náboj 223 Remington bol stavaný na 20-palcovú hlaveň. O tomu svedčí aj jeho prachová náplň. Keď tu hlaveň skracujeme, tak veľa plynov horí v atmosfére a nespaľuje sa v hlavni. No a z toho vzniká aj základný problém, že keď máme kompenzátor napríklad s veľkými portami, ktorý 18 palcov krásne bude držať rovnúčko a nič sa nebude diať, tak pri 11,5 palcovej hlavni nám to bude prekompenzovať, lebo ten tlak plynov sa náhle zvýši. Takže všetko je to o doladzovaní a následnej funkcii. Mám nahodený v kede jeden systém, nakreslil som si jeden kompenzátor, už som niekoľko prototypov vyrobil, zatiaľ som bol s nimi celkom spokojný. A teraz ideme vyrábať ďalšie a budeme si ich doladzovať. Takže budeme pendlovať, niečo tu vyrobíme, pobehneme na strelnicu, urobíme si záber videjka a potom sa vrátime do dielne, urobíme ďalšiu úpravu a keď budeme s výsledkom spokojní, tak si na to urobíme výkresy. A pre modelovanie som použil Fusion 360. Ja ako programátor a technológ som v minulosti dosť často využíval tieto programy a stále ich používam služobne, takže mám k tomu najbližšie. No a na výrobu budeme používať moje strojové zariadenie. Je to sústruh starý bulharský, strúh SU25, áno presne. A fréza od Masky, to mám FU3Ačko, je to nástrojárska fréza, budeme mať na nej univerzálnu deliacu hlavu a v tomto videjku si urobíme step by step, krok za krokom celý výrobný proces, uvidíte, že ako na to. Ak by ste chceli vidieť aj nejaké výkresy, tak výkresy si viete nakliknúť potom na našom kanále na Patreone, takže tak. No poďme na to. Toto je náš sústružík, je to bulharská mašinka, repasoval som ho už asi pred 5 rokmi, funguje perfektne, nemôžem si prácu na ňom vynachváliť, je to veľmi dobrý pomocník a budeme si vyrábať podľa našeho návrhu, ktorý máme tu a danú úsťovú brzdu. Neverím v to, že by tá úsťová brzda fungovala na prvýkrát perfektne, takže určite to bude znamenať zabehnutie na strelnice, vystrieľanie z jednej zbrani, potom si zastrieľame s druhou zbraňou, s treťou zbraňou, vidíme, ktorej bude pasovať a podľa toho sa budeme zameriavať na to, že či budeme tie porty viacej otvárať alebo ich budeme menej otvárať. A toto je zatiaľ prototyp na 308, uvidíme, že ako sa to bude správať, ale ako som spomínal, my budeme vyrábať 223, s ktorými už nejaké skúsenosti máme. Takže hor sa na to. Čo prvé využijeme? Budeme používať oceľ 42 CRMO4, guľatina priemeru 30 mm, už ju máme nakrátenú, na pílke narezanú, takže postup je nasledujúci. Najprv si to upneme do sústruhu, prevrtáme si skrz strediacu jamku otvor, urobíme si dieru pod závit, prevrtáme si to krížom na náš rozmer a vo svojej podstate potom si osústružíme uvedené priemery, aby sme dosiahli niečo, ako máme už tuto urobené, rozrobené. A urobíme si závit vonkajší M21x1,5, zradujeme si to na úchyt našeho tomiča Ase Ultra a posledná operácia bude na závitovanie vnútorného závitu. Potom to premiestnime na našu frézu, upneme to do našej univerzálky. Asi takto to bude nejako upnuté. Opa! Vyfrezujeme si kompenzačné otvory a plôžku na indikáciu a nakoniec si na fréze urobíme štvorran na kľúč.
Vrátime sa na sústruh, kde si to upichneme, urobíme si ústie a zrazíme si poslednú hranu. Vážení diváci, jedno krátke upozornenie na začiatku. Sledujete teraz skrátenú verziu videa, kde sú všetky operácie zrýchlené, bez mojich komentárov, teda podľa tohto si to neurobíte step by step. Ak by ste si to ale chceli vyrábať doma, alebo vás skutočne zaujíma každá jedna operácia, ako funguje, samozrejme tie nudné pasáže sú zrýchlené, tak si môžete kliknúť na videjko buď tu, alebo tu, kde je predĺžená verzia tohto videa. A želám vám zábavu. Ako sme si spomenuli, budeme používať materiál 42 CRMO4, je to guľatina priemeru 30, ťahaná na zastudená na priemer H11. Poďme si ho teda upnúť. Dobre, takže máme to vyrovnané. Teraz zatiahneme. Ďalší krok, zarovnáme si čelo. Teraz sme si zarovnali čelo, takže prevrtáme si kus, vymeníme si nástroj. A poďme vrtať. Prevrtali sme si otvor do hĺbky 21 mm, prehodíme si na menší vrták, tento pôjde skrz celý kompenzátor, teda nám korešponduje, jeho priemer je o niečo väčší než priemer strely. Teraz si vymeníme šrot. Máme 29. Teraz si urobíme prvé zrazenie, na ktoré si potom urobíme zachytenie na kľúč o šírke 3 mm a ideme urobiť ďalší, ako úpich bude. To je náš vstup do materiálu, predéčkový nôž, ktorým si stiahneme priemer na 21 mm až do konca. Takže výmena nástroja.
Teraz si prichystáme pod náš závit. Potrebujeme z 29 si spraviť priemer 27. Dobre, a ideme si nastaviť sústruh na závitovanie. Takže najprv si preradíme prevodovku do pomal a budeme robiť totižto pomaly závity. Musíme si preradiť aj prevodovku, aby šla opačným smerom, takže zadáme spiatočku. Teraz prehodíme z klasického posuvu, ktorý je tu, na posúv závitovací. Skontrolujeme si, máme tu trojku a trojku, to je podľa našeho 25, 100 a 50, Ačko je trojka, Bčko je trojka, to je stúpanie 1,5. Takže toto nám sedí. Vyradíme si posuvy, takže hodíme si to do neutrálu. Prídeme nožičkom na dotyk a potom si zopneme túto maticu. Tá nám už neumožní pohybovať sa v žiadnom smere, takže upnem si znova, aby to bol zaujímavejší pohľad a ideme na to. Prehodíme si na sústruhu naše páky, tak aby sme mali prevodovku nastavenú klasicky a urobíme si ešte ozubenie na náš tlmič Ase Ultra. Ozubenie je hotové. Prečistíme si ho. A hotovo. Ešte si urobíme závit, takže tento závit je dosť mohutný. Nemám takej veľkosti vratidlo, takže som využil naše kliešte. Takže dáme si závitník sem, podopreme si ho z tejto strany na túto dierku. Zaistíme si kôň. No a celý náš závitník sa bude teraz opierať. One eternity later. Sme si dorezali ten závit, uvoľníme si koníka, pretočíme si to na druhú stranu a teraz najhoršie, čo môže vzniknúť, je lomenie špony, takže ak by nám to nevyšlo, môžeme zlomiť závitník. Takže ideme na to jemne, veľmi jemne to nejde. Tak. A vytiahneme to celé trocha vonku. To celé pekne vytlačí, aj s trieskami. A môžeme ísť po tomto na našu frézičku. Hodíme si to do našej univerzály, respektíve hodíme si to do našej deličky. Takisto to budeme držať ako toto, naindexujeme si to a pôjdeme na to. A sme vonku. Sme si dorezali ten závit. Hotovo. Moje strojové vybavenie pozostáva z frézky FU2A, je to univerzálna fréza, môžeme jej vyklápať hlavu do rozličných strán, taktiež vieme otáčať stôl o 45 stupňov do každej strany. Keby sme potrebovali, tak máme aj otočný stôl, ktorý vieme nasadiť na ňu, ale teraz nám bude úplne stačiť univerzálny deliaci prístroj. A na fréze sa dá robiť toho strašne veľa, veľmi sa s nej teším. Doplnil som si v minulosti na ňu, z AliExpressu som si kúpil odmeriavanie, funguje to perfektne, nemôžem povedať na to krivého slova. No a na také moje domáce šmodlichanie je to parádna vec. A ináč slúži mi to aj ako výškovo nastaviteľný stôl pre moje lisy. Po sústružení máme náš polotovar hotový, tak ho poďme hodiť na frézu.
Upnúť ho do klasického trojčerstvého skrzyčovadla je síce celkom fajn, ale neznamená to, že nám to nebude hádzať, že ho upneme presne a rovnomerne. Preto ho dotiahneme len zľahka a teraz si ho musíme naindikovať. Ak by sme to neurobili, tak by sa nám mohlo, a určite sa stalo to, že jednu stranu budeme mať krivo voči druhej. Takže zoberieme si náš odchýlkomer, tak aby ste to aj vy videli. Ale skúsime. Tak. Dám si ho center. Tak. Tak. Ideme si ho? No, a teraz dobu, aby som to vyšiel. Tak, ajme. Tak, teraz poďme, aby som to vyšiel. 10. No a vidíme, že to stúpa, a zase nám to stúpa, takže už sme skoro milimeter vykrivení. Je to celkom vtipné, takže musíme teraz mešli hore milimeter. Finish him! A sme tam. Takže najprv sa potrebujeme dostať na kóty, aby sme si ich vyvrtali v tomto a v tomto bode. Stadiaľ to budeme ďalej rozfrézovávať. Prehodíme si to za našu šeskovú frézu. Navádzacie otvory máme hotové a pôjdeme si to rozfrézovať. Takže navedieme si frézu do daných otvorov, vojdeme do polky a rozfrézujeme si to. Máme teda priemer 21, takže pôjdeme troška za polku na 11 a rozfrézujeme si naše okienko. Tak poďme na vec. Chceme si urobiť teraz v tejto časti také Včko, aby nám plyny fúkalo do hora. Takže už som si to natočil 15 stupňov, čo činí na mojej tejto 1 3/4 otočky na deličke. Dostanem sa nad otvor a zľahka si ho zväčším. Tak. Teraz sme si vyrobili hranu s dvojitým V na spodku, takže ukážeme si to za chvíľočku. A
teraz si urobíme štvorhran na kľúč 21. Tento priemer máme 24 mm. Pozrieme sa na výsledok. Náš výsledok z frezovania. Dole vidno aj ten žliabok, ktorý sme spravili. Tým pádom otvory hore sú jemnúčko väčšie. Hodíme si to do sústruhu, upneme si to. Dobre, takže nám to nehádže. Utiahneme to naplno. Hotovo. Ošetríme si druhú stranu, zrazíme si na tom hranku, vyskúšame to namontovať na pušku. Ahoj, takže šup ho teraz na strelnicu. Urobíme to tak, že si zoberieme všetky dĺžky hlavní 223 Remington, ktoré mám k dispozícii, takže 18, 14,5 a 11. No a vlastne tieto naše kompenzátory si budem medzi nimi prehádzovať, pretože to, čo bude prekompenzovávať na 11 palcovke, môže na 14,5 palcovke fungovať dobre a keby to prekompenzovávalo aj tam, tak to dohodím na 18. A keď to nepomôže ani tam, vrátim sa znova na frézu, urobím si tie porty, si troška zmenším, plochu tých portov a tým pádom nebudem mať také veľké tlaky smerom dohora. Nemyslím si, že to vyjde hneď na prvý raz, takže v nasledujúcej časti uvidíte videjka, ako s tým budeme strieľať. Budem teraz teda pendlovať hore-dole a ukážeme si len jeden jediný krát, ako sa otvárajú tie porty, respektíve ako by sa zmenšovala plocha tých portov, aby to bolo zaujímavé a potom ostatné už si dáme len nejaké zhodnotenie. Pri prvej návšteve strelnice sme vzali prvý kompenzátor. Tento sa 11 palcovky až tak veľmi nepáčil, ako vidíme aj na videu. Prehodili sme ho teda na 14,5 palcovku a tu funguje veľmi dobre. Ako vidíte aj na videu, hlaven sa takmer nepohne. Bodka v kolimátori sa taktiež na 50 metrov takmer vôbec nepohla. Jednoznačne skvelému správaniu tejto zbrane pomáha aj nastaviteľný gasblok a nečakal som, že hneď sadne ako ryd na šerbeľ tejto puške. Pre zaujímavosť sme ho hodili aj na 18 palcovku, tam fungoval uspokojivo, ale hlaven nám už jemne dvíhal. Druhý kompenzátor bol s najväčšími otvormi a na 11 palcovke šialene prekompenzovával. Hodili sme ho teda na 14,5 palcov, ako prekompenzováva aj na nej. S malou nádejou, že to bude o niečo lepšie, sme ho dali na 18 palcovku. Všimnite si rozdiel, ale stále to dosť silno prekompenzováva. Zobrali sme ho teda na rework do dielne, kde sme odobrali zo spodnej strany trocha materiálu a teda zmenšili sme množstvo plynov smerujúcich hore a ako vidíte, už to začína byť lepšie. Na porovnanie som zobral aj kópiu Micheleka, ktorú som si podľa výkresov vyrobil asi pred 7-8 rokmi. Na 18-palcovej hlavni fungoval skvelo, ale keďže nemá závid na tomič, tak som pokračoval v práci a doladzoval ďalej 18 palcov. Po poslednej úprave som ešte dopredu urobil flash hider a pozrite sa na výsledok. Je to skvelé. A to si vezmite, že má piestový systém namiesto DI systému, teda Direct Impeachmentu, ktorý sa správa oveľa lepšie a má taký mäkší spätný ráz. Oproti piestovke, ktorá má ostrý spätný ráz. He's the best. Love it. 11-palcová hlavenca nám odladzovala najťažšie. Svoje má na tom aj gasblok, ktorý je z princípu preplynovaný, aby zabezpečili pri takej krátkej hlavne spoľahlivosť. Teraz vidíte, ako nám to jemne prekompenzováva. Takže sme ho nahodili na frézu. Teraz si ukážeme, ako tá úprava vyzerá.
Takže po terajších streľbách som zistil, že nám to prekompenzováva. Takže musíme si otvoriť trošku tie porty. Toto je spodná strana. Využil som svoju indikačnú plochu a na tú som sa natočil, takže teraz to máme v totálnej rovine. Tak prídem tam a zväčšíme troška porty. Dáme mu o milimeter viacej, lebo to bude fakt len jemnúčke doladzovanie a uvidíme, že ako sa to bude správať. Teraz si to zmeráme, takže rovných 15, takže nám to vyšlo. A teraz sa pozrite na skvelý výsledok po tom, čo sme zobrali zhruba 0,3 mm materiálu z vrchnej strany, aby sme vyrovnali tlaky. I like that. Naše kompenzátory sa podarilo perfektne odladiť. Ja som s tým maximálne spokojný. Ešte tam bude možno treba dať na 11 palcovku nastaviteľný gasblok, ale zatiaľ som s tým veľmi spokojný, veľmi plocho strieľajú. Takže teraz ďalej nás čaká povrchovka. Povrchovú úpravu nám bude robiť Cerakoto Meister Draco Knives. Ak by ste si chceli pozrieť jeho prácu, tak link nájdete v popise videa. Ahojte, vítam vás na našej strelnici v Šuvarochu. No a ideme testovať kompenzátory, ako nám to funguje. No ale nevyskúšali sme, ako to je bez kompenzátoru. Takže dajme si prvú 1-2 rany, úplne bez kompíku, bez úsťového zariadenia, len na holú hlaveň, aby sme videli, ako sa to správa. Pozor, strieľam! Oh my god! Takže test našeho kompenzátora, ktoré sme si vyfrézovali, číslo 1. Sme zámerne pri podložke, ktorá je takáto rihovaná, aby sme vedeli presne, že aký je náš zdvih. No a uvidíme, že ako sa to bude správať. Môžeme ísť na to? Tak poďme. Pozor, strieľam. Ahojte, takže práve sme si namontovali naše úsťové zariadenie, úsťovú brzdu po úprave z frézy. Vyzerá to takto nejako. Urobili sme to, že sme zväčšili vrchné kanály, takže by to malo tlačiť viacej dole. Uvidíme, ako sa to bude správať. Pozor, strieľam. Skúsme ešte jednu dvojranu.
Za na istoty. Toto sa mi dosť páči, toto je husté. Ahoj, takže už nejaké 2 dní tu lietame hore dole a strelnica späť a za každým sa vrátime späť, niečo spravíme. Podarilo sa nám odladiť všetky 3 kompenzátory na 11 palcovke, 14,5 palcovke a 18 palcovke, všetko nám funguje super. Už som mal pocit, že 11 palcový sa mi nepodarí tak dobre odladiť, pretože tam nemám staviteľný gasblok. Pri 14,5 palcovke ten staviteľný gasblok veľa spravil, takže to nebolo až také potrebné kompenzovať, ale nakoniec sa nám podarilo vykompenzovať správne aj tú 11,5 palcovku a 11 palcovke sme museli nakoniec veľmi zväčšiť otvory, aby bolo tej plochy, ktoré pri našom Včku, ktoré sme si ukazovali vo videu, tlačilo plyn do vrchu, tak aby to otvorenie smerom hore bolo čo najmenšie. A keď sa nám to podarilo nejako vybalancovať, tak máme aj teraz skrátke 11 palcov perfektne priamo strieľajúcu zbraň a veľmi ma to teší a som s tým veľmi spokojný. Čo sa týka toho celého, ako to fungovalo, tak jeden kompenzátor som vyrábal zhruba, prvý kus som robil asi 8 hodín a neskôr už som sa dostal zhruba na tých 4-5 hodín výroby, plus potom nejaké to ľahké doladzovanie na fréze. Takže išlo to celkom fajn, mašinky sa osvedčili, všetko fungovalo. Kompenzátor som si robil zároveň s prechodkou na Tomič Ace Ultra a to nám funguje tiež perfektne. No a čo bolo vlastne za tým, aby som si to vyrobil, tak išlo mi o to, že keď som kupoval Tomič Ace Ultra, tak mám 3 pušky v ráži 223 Remington a jednu pušku v ráži 308 Winchester. Kupoval som si 762, no a tým pádom som potreboval 4 úsťové brzdy. Cena úsťovej brzdy Ace Ultra je 250 €. A som si povedal, že OK, tak potrebujem 4, to mám 1000, to je celkom dosť. No a kto sa hraje nezlobí, tak som si nabehol do dielne, najprv som si niečo pokreslil, spravil, vymyslel, vykúmal, no a funguje to dobre, takže ja som maximálne spokojný. Teraz to už len testovať dlhodobo a uvidíme, že ako to pôjde. Ešte na aký náboj sme si to, aký náboj nám išlo. Nahodili sme si to na náboj 62 grainový a blížim sa špecifikám na to. Nepamätám si presne už úplne rýchlosti, ale myslím, tak sa mi nejako zdá, že pri 18 palcovke sme boli nejakých 850 alebo 860 metrov za sekundu pri 62 grainovej strele, ale uvediem to radšej v tabuľke a urobíme k tomu menší pokeci, keď tak odtiaľ. Takže týmto sa s vami lúčim a môžete nás podporiť, dajte páčik, dajte zdieľať, dajte odoberať a keď veľmi chcete získať nejaký content navyše alebo nejaké výkresy, obrázky navyše, tak nás nájdete aj na našom Patreone pod rovnakým názvom T-Rex Guns. Majte sa a kto sa hraje nezlobí a trénujte. Čaute.